Po kliknutí na linku, ktorú som vám poslala, websupport.sk/domény, sa vám zobrazí táto stránka, kde si napíšete názov domény .sk, .eu alebo akú príponu chcete. Kliknete na ikonku lupy a zobrazí sa vám, či je voľná. Ak je obsadená, viete si ešte zmeniť názov domény alebo prípony a znova kliknete na lupu. Ak nájdete voľnú doménu, viete si vybrať buď SK, alebo aj ďalšie možnosti, keď zoskrolujete dole. Napríklad .eu je asi najlacnejšia. Treba pozerať nielen poplatok za prvý rok, ale aj za ďalšie roky. Kliknete na kúpiť. Vpravo hore pôjdete do košíka. Zobrazí sa vám tabuľka, či potrebujete hosting, dáte áno, ale vyberiem si sám. A buď si v tomto kroku vyberiete horný hosting za 1,99, alebo dáte krížik a vyberiete si v menu hosting cez web hosting a prvá voľba hosting. Potom si zoskrolujete nižšie, aby ste videli ponuku. Hneď prvý je Simple, ktorý je za €99. Je to najmenší balíček s 1 giga úložného priestoru na jednu doménu. Toto väčšinou stačí začínajúcim webom, a pokiaľ napríklad nemáte členskú sekciu a podobne. A obsahuje aj Let's Encrypt SSL certifikát, ktorý je potrebný na každej stránke. Môžete si ho vybrať, dajte si chcem si objednať. Zobrazí sa vám nákupný košík, kde si cez zozubené koliesko viete vybrať aj rôzne druhy platieb. Teraz je tam prednastavený 1 rok ako obdobie. Viete si kliknutím na práve tlačítko, ľavé tlačítko, ale vpravo na šipočku aj iné možnosti vybrať. Najlepšia je 1 rok, kde vychádza najnižšia sadzba za mesačný poplatok. Potom si kliknete na pokračujte v objednávke. Ak ste existujúci zákazník, dáte prihlásiť sa. Ak ste nový zákazník, dáte vytvoriť nové konto. A vytvorite si nové konto. Vyplníte všetky povinné prihlasovacie údaje. Dbajte na to, aby heslo malo aspoň 8 znakov, 1 veľké, 1 malé písmeno, 1 číslo a 1 špeciálny znak. Ďalej vyplníte fakturačné údaje. Ak ste firma, vyplníte názov firmy, všetky fakturačné údaje, IČO, DIČ, IČO, DPH. Necháte zakliknuté. Chcem rovnaký domenový profil ako fakturačný profil. Zakliknete taktiež súhlasím s obchodnými podmienkami, aj súhlasím s poskytovaním údajov tretej strane. Treťou stranou sa rozumie poskytovateľ hostingu a SSL certifikátu. Obidve sú potrebné na funkciu stránky. Ak ste potom klikli ďalej, tak vám sa zobrazia platobné možnosti, nastavenie služieb a zhrnutie. To si všetko vyplníte. Potom mi pošlete údaje prihlasovacie a ja to poriešim ďalej.